Hello, dobrý deň, dneska si ukážeme ako replay číslo 1, potom replay číslo 2 a dokonca som veľmi uvažoval nad tým, či neurobím rovno 4-5 videí, lebo som narazil, teraz som dostávam sa postupne k tým všetkým replayom, postupne ich nahrávam, fakt musím poďakovať všetkým, čo posielate replay z bitek aj so screenshotmi, je neuveriteľné množstvo toho, vážne z čoho vyberať. Pak je to tak strašne veľa, že aj keď robím každý druhý deň tie videá, tak v podstate je to hodne aj tak. Takže budeme musieť, rozmýšľam, či urobíme veľa videí dneska, alebo to rozložíme aspoň na 2 dní. Nech to nejako dobehnem, pretože máme update tento týždeň a potom už to zase nepôjde prehrať, takže skúsime dneska dve, zajtra dve a budete mať celý víkend totálne čo pozerať, tým pádom neskutočné hry podľa toho, čo ste poslali. Takže najprv začneme túto atakom v čisto 8. bitke, poslal mi to Mr. Blab aka Whisky. Takže kúkneme sa, jak to zahral. Matchmaking výborný, ja mám strašne rád matchmakingy, kde je tier versus vlastný tier, že tam není ani low tier, ani high tier, proste je to dobré. Vtedy sa dokáže ukázať fakt pravý charakter tej loďky, pokiaľ nejakú hráte, že tým pádom vás nikto neobmedzuje smerom nahor, neste extrémne silný zasa voči niekomu smerom nadol. Takže to je tá ideálna možná kombinácia toho, si ukázať, že či tá vaša loďa, plťka, ten váš vor plávajúci na mori, za niečo stojí. Alebo, čo ste za kapitánov. Takže, ja mám aktivované to ten krásny mod station, takže vidíte hore časomieru, za koľko končí hra. Keď niekto kepne, vidíte hore lepšie ikonky pri odhalení, takisto RPF-ko je na modro. Kolízie sú červené a po bokoch zostavy týmu, kde samozrejme pokiaľ ten panel začne blednúť, znamená, že nejaká loď v dohľade nášho týmu stráca HPčka ako ten Bismarck. Na našej strane Harlem, aby ste vedeli, na čo sa teda pozeráte, inak je to, inak nič iné nepoužívam. Toto je taká celkom fajn, že človek vie, za koľko končí hra spolu. Tam Akizuki chytí torpido, uj, pekne, pekne. My sme to tu preleteli. To bola krátka. Mňa skôr zaujíma, akým spôsobom sa Whisky dokázal nebičnúť do toho ostrova. Jako plával tak strašne blízko popri tom ostrove, že človek by bol čakal, že ako bičing systém bude ideálny. A že ho tam zasekne niekde, ale Whisky není áno. Posílame torpida na rozbitú Akizuki, je tam Baltimore. Keďže chlapci ušatí strieľajú, predpokladám, že Balťak dal radar. Bismarcka sme nemali zameraného, celkom halu, že to tam letí. Tak, dobre. Už je zameraný Bismarck. Už teraz to bude trošku lepšie. No. Lightning divíznik prežil. Bismarck na čumáček, takže je 5 rozbitých. No poď, akurát som dopil ránu kávu, takže celkom ma to zaujíma. Naháňame Baltáka. Ježiš Mária, on fakt to atako, či Akizuki trafil. No je toto možné, ale hneď takto z úvodu. Normálne by. Ty vole. Bismarck cúva. Pekne, no. Tak, ako popravde Akizuki je veľce špatná hra pre neho. Myslím, že si veľmi nezahral. Poznám tie pocity. Najprv chytíš jedno torpedo kámo z Lightningu alebo z čoho a potom dostaneš druhé torpedo z Ataga. To není úplne to, čo chceš.
Whisky sa snaží presvedčiť vlastných teammateov odzadu v Amagi a v Kíčku, aby teda triafali Baltimora. Keďže on má v divízii 2 DDčka, takže pomohlo by mu. A jeho kamarátom. Ja teda by som už dávno mal APčka a strel na Broadside. Neviem, na čo sme tu čakali, ale čakali sme. Šerbel, no. Šerbel odchádza, chvála Bohu, netrafil to dobre. Alebo možno aj chcel, ale akože klasika, v hre utopil granáty. Takže nevadí. My tu Atago hráme ako prerastené DDčko v tejto chvíli. Kúkame tý torpeda, kam to pošleme. Takže takto. Takže máme 3 DDčka v divízii, hezky. Jedno to, na to fyzice nevyzerá, ale... Možno. Možno sa dostaví ten kýžený efekt. Ah, Bismarck. Baltimore. No. Whisky teraz odpisoval, to bolo vidno. Nestrelá. No. Enemy team is taking the lead, výborné. A? Už sa toto rozhýbalo. Whisky napísal, že teda ako, nej tam dedečko, nemusíte sa bať torpeť. No ja by som takýmto správam neveril. Ja aj tam, kde nesú torpeda, ich dokážem chytiť, takže... Jako... Opatrnosť nade vše. Jako, Whisky, ty ideš Broadside k Bismarcku a nestrelaš? Dôvod? No. Neviem, či mal akože zase nakliknutý chat, že chcel niečo odpísať, lebo ono to není vidno, až kým to nepošle. Každopádne zaujímavé. Už sme prebili APčka, 8000 Bismarck. Tak. Pekne. Konečne. Nejaká tá rana. A to si zober. Toto sú presne tie momenty, ktoré hovorím. Videli ste, za akú bombu de facto dal Bismarckovi. Pozor, to je krížnik, ktorý má polovičný reload time oproti proste tej bitevke a toto sú práve tie najväčšie veci, že ako náhle ty v podstate dobre namieríš a dobre ti to tam sadne ten výstrel, tak ty si s krížnikom doslova schopný s tými delami proste ufajtiť tú bitevku, tá bitevka nemá potom veľmi šancu. Baltimore? A? Tak aj Baltiaka dostal nakoniec, dobre. Dobre on. Poriešené. Šerbela naháňa, to nemá v tejto chvíli zmysel, keďže tá mapa je rozložená ako je. Šerburg nech tam uteká preč. Nemácké kičko, Carolina je tam rozbitá, Tallinn bol niekde. Niekde, pomedzi ostrovy, no. Aj Citen, o, tak to už není to, čo chceš. Lightning vytorpil, o, pekne, tak Tallinn tam už nie je. Tuto Lightning, akože sa o neho postaral torpidami. Vole, Whisky ide s tou kamerou, aké by to lietadlo naháňal normálne osobne, manuálne, každé jedno. No. Citen a Kičko nie sú zrovna dve dobré loďky na YOLO torpenie, pretože obidve majú torpeda. Na bitevku, ktorá má torpeda, sa nechodí YOLO. Pretože to je väčšinou akože jedna za jedna, keď ho trafíš. No čo ide Whisky vymysleť? Pozri sa na neho. No, Kičko ide smerom dopredu, no. Budeme rátať s tým, že teda ako Citen má pustené hydro. Torpedo číslo 1. Točíme na torpedo číslo 2.
OK, alebo torpedome číslo 2, aby som teda ako. Citen ide za ním. My sme teda akože dodžili tie bitevky. To bol dobrý pohyb. V podstate. Ako tu není kde čo vyčítať. No co ty torpeda? Jedno. Jedno dokyčka Cite nechytil. Z druhej sady. A z druhej sady nič. A vyzerá to tak, že ani ten Citen, ani druhé? Hoši sa tam tomu vyhli. No. No. A práve nám zabrali lietadlovku. To je ale velice nepríjemné. My tu máme tiež šokaku, ktorá by sa dala doklepnúť. A hlavne kýčko chytilo torpedo bez flooding'u, takže... To neprestelíš. No, šokaku, halo? Dobre. Točí seba loď aj delá výborne. Prebíja APčka. OK. OK. No poď. A čo to tam líta? No, tak to úplne veľmi neletelo. Skúsime pokus číslo 2. Ty ako... Kúskame tu šokaku, ale že by sme teda jej robili nejaký masívny damage, teda, to sa povedať zrovna nedá. Neviem, či nám aj neutečie, no, jasné. Tá už je mimo. Pred tebou Carolina, na kraj mapy Cherbourg, ktorý by mohol tými apečkami hodne narobiť bordel. Kičko tam niekto mierne dobil. Vystreláme cez skalu. No. Nedoletelo. Carolina. Kičko zomrlo. No druhý torpedomet je v Lákoviciach. Ten sa nám tam točí. No Karolinka na dve torpeda určite zomre. Ide o to, či nezomreš. Ty na tej delá, kým ten dojde. No. No ukáž to. Dobre, no. Tak to boli tie dve torpeda do Karoliny. Ešte, že má to atako torpeda. Ty vole. Tam nám uteká stále šokaku. Šanca, že by detonovala aj nulová, pretože by lietadlovky nevedia detonovať, takže... Hold smola. To treba len proste ustrelať tými delami. Za nami je náš rozbitý Lightning, ešte stále nemá cima niekde citná kosaka Monarcha, dokonca Holanda, ktorý nebolo vidno, Cherbourga, ktorý úplne fullový na kraj mapy. Stále na pozadí. My máme akože 4 kg 85 000 damage. Vieme, že je tu niekde Holand podľa minimapy. Aha, a zrovna do... Vidíš to? Naspomeň Holanda. Jaj, no. Tak takhle, ako došiel pán Holand a nám sa práve aktivoval pán Yamamoto. Pretože, ako... Samozrejme, nebudeme hrať lodičky s normálnym kapitánom, budeme hrať samozrejme zrovna s Yamamotom na osmičke. OK, takže Atago práve dostalo nejaký ten hýleček. Vidíš, že už toho nedohýluje, jako tam už to skončilo, sice ho minúce 30 aktuálne hýluje, ale... Jako, nestupnú mu HPčka, každopádne keby dostal damage. Tak mu to vráti. Hapka, no pekne. Medzi tým Mamagi zostala Shokaku, to inak Shokaku mohla byť naša. Keby sme lepšie mierili. Ale ako, na čo by sme to robili?
No, takže Kraken doma. My zase nejdeme okolo, ale zase sa vracame na stred. Aha. Aha. OK. Takže žijeme tak, že Lightning 1000 HPček, my máme 23. Ešte máme 40 plus sekúnd toho špeciálneho healu od Yamamoto, ale ako nevidíme enemáka, takže nemá nás čo v podstate momentálne blapnúť, že Mr. Blap? Kuniberty na polke a Magi má 300 HPček a enemáci sú tak, že Monarch skoro full, Sherburg je full a Kosak je podľa toho ukazovateľa na polke. Celkom zaujímavé. Jako reálne na lode by to mali vyhrať. Vyhrávajú aj na body. Takže enemáci musia niečo robiť. No, my smerujeme podľa RPF-ka priamo do enemáka a teraz ktorý enemák to bude? Kosák, čo má polovicu HPček, alebo rovno Monarch? Inak Sherburg s Monarchom v kombinácii ako... No, Monarch, prvý. Zas to typujem na torpéda, jasné. Takže my ideme brať C-čko. OK. No ja vám poviem rovno, že ja v takejto hre by som bol tak namlsaný po tých kiloch, kámo, že abych tam už išiel teraz jeloštým. Už by som chcel proste mať dofajtených a dožratých čo najviac. Ouu. 7 zásob bez prestrelenia. No škoda, že sme nemáka nenašli skôr. Tu mohli sme mať healok Yamamoto, tak to si musím dať svoj. Sherburg úplne fullový. To je to, čo som povedal. Kosák je smerom dole na Amagi. No. No. All stations, neviem na koho klikáš, to je dedečka sa vedľa teba. Fú, tak toto bolo LTT. Mhm. Máme to sice prekepované. Letia hečka. Vyžratý kosak, lol. A ešte trafené torpedo do Monarcha, ktorý fladuje. Je tam 5 bodov dokonca. On mu dofladoval na poslednú... No tak. Hoši, hoši. Čo za replay je to tu? Kokos. Monitory 500 palcové, takže to musím zväčšovať, pretože kokos to je 32 jak blázen. Takže Atago a 7 kg. To je... Jako... Damage teda nič moc, hej. Ale... Akože stovečka je dobrá na osmičkový križník, to ne, že by bol špatný, ale k tým 7 kg by tu... Jako tu by si čakal tak 200 normálne. Páne bože, no čo zas toto bolo? Toto čo zas bolo? Dívaj sa. 2,5 tisíca podľa tých expo, ktoré má v tom týme, tak... Jako keď si porovnáš zbytok, tak to je normálne, že otrejdu mimo. Pripomínam, že toto je práve to najlepšie, tým, že tam samé osmičky, tak odhra dole to vidí, že... Nič ti ako keby neskresluje príjem expo alebo tých základných skúseností za hru. Pretože nesie ani top tier, nesie ani low tier, to znamená ani nižšie expy, ani vyššie expy, proste to máš to, čo máš mať. Tak. 7 kg a 2,5 tisíca. Neskutočné. Oland za 4, Akizuki za 3, Baltimore za 7 nakoniec. Ten mohol byť aj skôr, ale však to je jedno. Bismarck 36, no ty kokos. No ty kokos, no čo ti poviem, ako Atagova 7 kg, ty vole, to, ako nenáš to v každej hre, to je pravda, to sa ti musí podariť takáto prdel, ale poviem ti pravdu, že ako to, že ti ešte cvakne 7 kg na flooding v poslednej sekunde hry, keď je 995 bodov, máte 2 kepy alebo 3,
A že tie body neklapli skôr, ako ty mohol mať 6, ty vole, no neuveriteľné. Neuveriteľné. Kokos. A to teda viem, že ďalšie replay má úplne podobného charakteru s podobným počtom kilov. Ty vole, to je... Kokso, ľudia, čo ste vy dostali normálne? Akože to sa musím pozrieť. Počkaj, toto vyskýla 28.6. Musím sa pozrieť, že kedy to bolo hrané, o ktoré hodne, že kedy sú vlastne takéto fajné farmy na tie kily. Normálne. Pekne whisky, pekne, pekná diviska, pekne ste zahrali. A tak po dlhej dobe zase na kanále, myslím, že 7 kg je dostatočne dobrý výsledok na to, aby sme sa tu z toho tešiť kovali, ne? Je to fajné, je to pekné. Ďalej mi bolo vidno, keď vystrelil, že aj narval. Torpeda fungujú, a tak má výborné torpedo uhly. Lietadlovka v rámci vlastného týru, akože dostane nejaké lietadielka do smutku. Takže není o čom. Hezky, hezky, hezky. Boli tam dva momenty, kedy ja osobne by som zomrel na torpeda, keby som to hral, ale to je jasné všetkým, čo to pozerajú a čo ma poznajú, takže toľko. Dobroš. Dík za poslanie, GG pane, výborne zahané. Ten výsledok je pohodinový, úplne akože sedmička jak vyšita. A vám ďakujem za pozeranie, my si ešte kúkneme dneska ešte jedno videjko s podobným výsledkom, pretože túto chlapci urobili ako farmár hľada ženu, takže bude to topovečka. Tak zatiaľ, pa!